Vítaj v dnešnom novom vlogu. Dneska bude trošku iný, dneska bude cyklistický vlog. Dneska je 1. mája, to znamená, že je Račianska časovka, čo je ako keby časový šprint hore do kopca z dole z Rače na Bielý kríž. Trasa má nejakých 6,5 km a prevýšenie 340 metrov. A budú tam nejakí strašní borci, proste, ktorí to dávajú za pár minút, pod 4 hodinku. Ja a môj kolega sme sa rozhodli, že to úplne pre srandu vyskúšame, lebo nemáme čo lepšie na práci dneska robiť, tak jedna pozitívna vec, ktorá sa týka tejto časovky, je to, že 2 eurá zo štartovného idú na pomoc detskej onkológii, takže urobíme aspoň dobrú vec, trošku sa zabavíme, budeme trpieť, lebo bicyklenie do kopca je o trpení. Nezabudni prilbu nosiť, jo? Prilba je absolútne dôležitá. Takže akurát sme sa zaregistrovali, je 10 hodín, už sa začínajú prvé štarty. Moje číslo 140 má štart o 11.09, takže ešte hodinu aj chvíľu budeme niečo čakať, kým budem na rade. Pri závodoch do kopca je absolútne najkľúčovejšia váha jazdca a bicykla, tak som urobil strategicky najlepšie rozhodnutie, aké sa dalo urobiť. A išiel som na záchod. Nechal som tam polku svojej hmotnosti, dúfajme, že to bude ako keby ľahšia hmotnosť, ktorú musíš vytlačiť do kopca. A tak je sa dobrý pocit, keď sa, nie, nič lepšie ako keď sa dobre vysereš, samozrejme. Peťovi sa podaril podobný triumf. Za 3 minúty šart. Nebudem ťa úplne zdržiavať týmto predlhočizným 22 minútovým videom, ktorý je plné trápenia, vzdychania a námahy. V podstate jazda bola dosť zlá, mám na to 3 veľmi validné výhovorky. Prvá je tá, že naozaj nemám natrenované, za druhé kopce mi stále naozaj nejdu, za tretie pred jazdou som vôbec nebol rozjazdený, takže som šiel úplne studený do toho. Ešte by som si vymyslel nejaké 2-3 ďalšie, ale nechajme to pri týchto, tu nám môžeš počuť ako fučím. To je znak toho, že naozaj, že som strašne slabý. No a tu prichádzam do cieľa. No slabý, jak čaj. Potom sme šli vykrútiť laktát z nôh do lesika takouto príjemnou jazdou, kde sme našli močiar a iné somariny. Takže dokončili sme ten šprint do kopca, bolo to utrpenie. Zistil som, že nie som absolútne vôbec fit. Trvalo to cca 22 minút, aj niečo. A išli sme vytočiť akurát s Peťom laktát sem do lesa, ako vidíš, je tu úplne krásne. Nádherná príroda. Potom ako sme našli Matúša, tak sme sa vybrali na takú nedeľnú pohodovú jazdu do Devina na Moščaka Norisa, kde sme si dali kofolu, bufete, nejaké tyčinky. Bohužiaľ z tejto jazdy nemám absolútne žiadne zábery, pretože mi došlo miesto na karte a už nebolo kde zapisovať video, takže to mám iba také overview od bocianov, na ktorých som dal kameru, druhú moju GoPročku, a tí mi natočili takúto vyfarbenú trasu, pozri na nich, aj lietajú. Dopadol som asi ceca tak, ako som myslel, že dopadnem okolo tých 22 minút. A išlo sa mi dosť zle, nebol som vôbec rozjazdený, vôbec som nemal čo sa rozjazdiť, lebo som stražil registračku pre tohto, pre Matúša. A celé sa to tak narýchlo nakopilo, že som mal asi 1 minútu, aby som sa dostavil na štart, takže trošku nepodarený začiatok. Na začiatku som sa trošku dosť vypalil, ale potom už... Určite ti aj ukážem, čo dneska som jedol. Na bicykli to boli buď ráno samé hrozienka, potom ten energy gel a ten energetický nápoj. Skoro som skolaboval, ale dneska vyskúšame 2 omáčky na ňoky. Jednu už veľmi zaužívanú, paradajkovú. A druhú vyskúšam takú, čo som ešte nerobil, a to bude taká hrybová so smotanou a so zeleninou. Základ je tu, ale ukážem, ako to bude vyzerať finálne.